Zdravím všetkých, všetci, čo ste si od nás kúpili takýto 6x1W laserový bar. Prišli sme na jeden taký, nie že problém, ale na vec, ktorá sa môže stať pri zmene teploty. Keď to dáte vonku alebo vnútri, z tepla do zimy, môže sa vám stať toto, že všetky lasery sú pekne vynulované až na jeden. Ten je preskočilo jeden krok. Hore je pekne vidno, že prvý, druhý, tretí, štvrtý je mimo, piatý je v poriadku, šiestý je v poriadku. Netreba tam robiť žiadne veľké zásahy, žiadne manuálne mechanické veci. Jednoducho vôjdete do menu. Takto vám to vyskočí, keď sa to zapne. Keď budete mať adresu, tak na adrese podržíte Enter a vôjdete do tohoto menu. Tu sa nastavuje offset pan a potom tilt 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ten úplne vpravo je jednotka, ten napravo je jednotka a my potrebujeme trojku. Takže teraz vôjdem do trojky a idem mu dávať offset. A ako budem držať, tak on sa bude pomaly hýbať. A hore pekne vidno, že sa vracia na pozíciu, ktorú potrebujeme. A keď ho dáte na tú pozíciu, potom vidím, že to je pozícia 61. Uložím to a znova vidím z toho von tým, že podržím Enter. Hotovo. To je všetko. Veľa šťastia.